Moc vás zdravíme ve vysílání Inovace republiky. Vedle mě další velmi zajímavý host, pan Michal Valo. Dobrý den. Dobrý deň. Vy se věnujete systémům řízení, agil jste coach, vlastně agilní systém řízení. Som agilný coach. Venujem sa koučovaniu manažerských vrstiev väčšinou. A taká zaujímavosť, som prvý Scrum Master v Českej republike. Co to znamená Scrum Master? Čo to znamená? Je to ten užívateľ techniky Scrum. A až budeme hovoriť viac, povedzme o tých riadiacich systémoch, tak v jednej, dvoch vetách predstavím aj ten Scrum, že čo to je a ako to funguje. Vy se ale taky hodně zabýváte příběhem Bati, tím systémem řízení Bati. To jsme strávili spoustu času taky i povídání mimo kamery, ještě před tímto rozhovorem. Taky se věnujete příběhům podnikatelů, takže jste přinesl spoustu zajímavých knih, ale aspoň první dvě otázky bych dal na váš příběh. Co jste vystudoval, co vás vlastně dovedlo k tomu studovat si historii, historické příběhy, věnovat se systémům řízení? Tak je to taký dosť dlhý a zamotaný príbeh, ako každý človek, ktorý má už nejaký ten vyšší vek, tak má nejakú tú cestu. Ja som začal po vysokej škole v podstate. Odcestoval som do Južnej Ameriky. Si ešte dneska pamätám, že v útorok som robil štátnicu a v piatok som vystúpil z lietadla v Južnej Amerike. A keď som sa vrátil z Ameriky, tak tam som tiež robil nejaký biznis, ale keď som sa vrátil z Ameriky, tak som začal pracovať v nejakom startupe. A robili sme všetko možné, hodne amatérsky. A tak som si povedal, to takto nemôžeme robiť, skúsim si o tom niečo naštudovať. Prihlásil som sa, alebo hľadal som dlho nejakú vhodnú školu, kde by sa popri práci dalo študovať a našiel som v Londýne jedno. Tak som dochádzal do Londýna a študoval som MBA v plnom kurze. Nie nejaká skrátená verzia, na skutočnej škole v plnom kurze ďalkového štúdia, samozrejme. A tam sme mali jeden predmet, ktorý sa volal inovácia. A v rámci tej inovácie sme sa dostali k takejto zaujímavej knižke. To mám rád, když odkazujeme rovnou ukázať. Na vzdělávací materiály. A je to jednom brazílskom podnikateľovi, ktorý prevzal po otcovi firmu a začal ju riadiť úplne iným štýlom, ako doteraz bolo obvykle. Takže on aj keď mal nejakou formou, keď menil tú firmu, tak tým dosť ľudí naštval v tej podnikateľskej vrstve. A povedzme, mal problém aj dostať sa na školu v Amerike s týmto príbehom tej organizačnej zmeny. A tá spočívala v tom, že dáme slobodu ľuďom. Dáme slobodu ľuďom, aby si organizovali prácu, aby si navrhli, aký chcú plat, napríklad, akou formou chcú dochádzať do práce a kde tú prácu chcú mať lokalizovanú. Takže povedzme, demokraticky sa diskutovalo, v ktorej štvrti mesta bude firma. Ale problém je trošku s tým, že je to v Brazílii, tak veľa ľudí nedomyslí tie reálie brazílske. Ja som žil v Južnej Amerike, takže viem, jak to tam chodí a ľudia, ktorí žili tu a zoberú, povedzme, preklad tejto knihy, už existuje aj česká verzia, tak im tie súvislosti nemusia byť také zrejmé, že nie je až tak jednoduché získať tam prácu, kto ju už má, si ju ďaleko viacej cení, ale aj tie organizácie sú postavené na takom vertikálnom štýle riadenia, že na vrchu máme toho, kto rozkazuje, ostatní sú k tomu, aby plnili tie pokyny. A Semler to otočil a ponechal na vývojové týmy, alebo vôbec na týmy. Oni nie sú softwarová firma, oni sú výrobca technických zariadení, čiže engineering by som to nazval, alebo zakategorizoval.
A napriek tomu sa ukázalo, že tá samoorganizácia je podstatne efektívnejšia v prípadoch, keď dojde k nejakej vonkajšej kríze. Napríklad v Brazílii sa často rieši hyperinflácia každých 20 rokov zhruba, takže potrebujete mať systémy, ktoré sú odolné voči takýmto vonkajším zmenám, že nestačí mať len dobre organizovanú firmu interne, vedieť, čo robí pravá ruka, ľavá ruka, ako to zosynchronizovať. No a odtiaľ vzniká ten záujem vlastne o tieto postupy, ako riadiť firmu efektívne, ako ju riadiť prostredníctvom ľudí, ako tých ľudí viac zapojiť do organizácie práce a s tým časom vznikla aj taký záujem o Tomáša Baťu, pretože jeho postupy boli veľmi podobné na tento systém. On tiež sa nejakú dobu vyvíjal, hľadal tú metodiku, akou formou by to robil, vyskúšal niekoľko slepých uličiek, až kým potom došiel k takej známejšej technike, ktorá sa dneska nazýva Baťa Management System. A nie je až tak veľmi známa vo svete z jediného dôvodu, že významným štýlom narušuje tie mocenské vzťahy v organizáciách a z tohto titulu ju tam nechcú ako keby nielenže zaviesť, ale aj o nej nejak zásadne hovoriť. Takže keď si nazbierate hodne veľa literatúry o Baťovi a niekde to prezentujete, ako ja som to nedávno prezentoval v Indii a tam to hodne ľudí zaujalo a všetci sa ma pýtali, jak je toto možné, že sa to vlastne zabudlo. A ja hovorím, no ja vám ukážem desiatky príbehov firiem, na ktorých bolo niečo špecifické a na to sa úplne zabudlo. Dnes to objavujeme znovu a hľadáme nejaké nové možnosti. Pardon. Ten Baťův management systém, nebo jak jste to nazval? No sa to volá oficiálne Baťa Management System. Kdybychom to měli přiblížit, protože já mám pocit, že ten příběh Baťů většina našeho národa, neříkám, tady je spousta zvídavých diváků, který studují si věci a ty vlastenecké příběhy, ale většina našeho národa tak vôbec netuší, že jo? Vôbec netuší o Baťovi. Že Netuší a ja som tiež netušil dlhú dobu, pretože tiež zastihol ma tá jeseň 89, to už bolo, 89 na námestí, zima bola, si pamätám, štrngali sme kľúčami a vtedy sa vynorilo poprvýkrát meno, že existoval nejaký Baťa. Aspoň v mojom živote a do tej doby som vôbec netušil, kto to je, ale v tej dobe sa vyrojilo strašne veľa mien a väčšina z nich skončila dosť negatívne, akože negatívnou konotáciou, tak som aj toho Baťu zaradil tam. A keď som po nejakých rokoch sa stal riaditeľ softwarovej firmy a to bolo práve, keď prišla tá kríza 2008-2009. A išiel som okolo knižnice, tak som sa tam zastavil, ako vždy. Našiel som tam náhodne v regáli položenú knihu o Baťovi. Niekde tu mám kópiu, není tu originál. Určitě budu rád, když ukážeme, protože v rámci knihovny Inovace republiky... Je to... Aha, tak to neznám, to vidím poprvé. Tomáš Baťa, Úvahy a projevy. Toto je nejaký novší print, pretože ja som v tej knižnici mal podstatne starší, aj keď je obsahovo asi rovnaký. No a začal som to čítať a tam boli popisované proste tie situácie, ktorým sme čelili v tej organizácii. Tak vtedy som pochopil, že asi ten Baťa nebude nejaké meno iba, ale že by sa okolo toho človek mal viac vzdelávať. A doštudoval som túto knižku. Dneska mám ich, neviem, plnú poličku. Nepočítal som, koľko ich je, ale Baťa neriešil iba problematiku organizácie, ale aj problematiku spoločnosti ako takej a potrebných zmien v spoločnosti, aby sa zvýšila životná úroveň vo vtedajšom Československu. Vrátane
mnohých návrhov, ako tú krajinu posunúť dopredu. On mnoho vecí zafinancoval a nejakou formou ich aj zrealizoval. Takže jeden príklad za všetky, to keď chodíme dneska po Česku a v každej obci spoznáte už na kilometr, že tam tá budova je škola. Pretože sú všetky rovnaké. A pretože ich Baťa vyprojektoval, zadal to architektom pre ministerstvo školstva, vyprodukujte štandardizované vzory škôl, takže veľká, stredná, menšia. A keď to zjednoduším, a preto sú všetky rovnaké. Nemuseli už platiť ako štát za architektov a za tie výpočty, ktoré s tým súvisia, ale iba vzali hotový projekt a iba ho postavili podľa veľkosti, podľa kontextu. Takýchto príkladov v tom Baťovom svete je veľa a keď si prečítate tie knižky okolo neho, tak do dneska podľa mňa není všetko preskúmané. Nevieme všetko, alebo na mnohé veci sa zabudlo a sú tam aj také rôzne rozpory, že niektoré literatúry si protirečia a hodne sa napríklad v sociálnych sieťach objavujú posty, kde sa odvolávajú na Baťu, že Baťa niečo robil a ja hovorím, ja som to v žiadnej z tých literatúr nenašiel, čím netvrdím teda, že to neexistovalo, pretože stále je tam dosť veľké šedé miesto, ktoré nikto nevie. Tých pamätníkov je málo, alebo podľa mňa už ani nie sú, aj keď existujú záznamy rozhovorov s pamätníkmi. Mám ich pár doma. Alebo niektoré tie najzaujímavejšie knižky, napríklad Koncept priemyselného a záhradného mesta, tak to sa bežne nedá získať. Niekto to má doma v archíve, alebo existovala krátko po revolúcii ako keby dotlač, ale to bola súkromná dotlač a nemáte žiadnu šancu získať kópiu z tej knihy. Ja som si ju mal možnosť raz prelistovať, takže viem, čo jednu. Mám z toho pár fotografií, ale iba pár. A je to veľmi zaujímavý koncept, pretože ten koncept nájdete potom odzrkadlený v rôznych tých priemyselných mestách, ktoré on postavil po svete. A tých miest alebo tých lokalít, kde pôsobil, je 90, ale... 90 měst. Ale... Já vím, že jich je pár, že v Brazílii, v Indii, za Londýnem je město Baťovo. Baťovo. V 90 štátoch a všade mal nejaké firmy. A tých štátov je približne 90. Ale tie firmy by sme mohli kategorizovať do rôznych kategórií. A jedna z nich sú fabriky a ucelené priemyselné mesto, tak tých bolo menej. Podľa mňa je tak okolo 20. Potom je taká väčšia štruktúra, kde patria obchody a s tým súvisiaca nejaká pomocná drobná výroba. Tých je zase pár desiatok a už viac ako tých fabrík. No a nakoniec máte tie ostatné, lebo do toho spadajú aj obchodné spoločnosti. Tá štruktúra tých organizácií Baťa nikde není podchytená, aspoň nikde som nenašiel nejaký kompletný zoznam, ale z toho, čo som videl, tak ich museli byť stovky. A nie všetky mali názov, že Baťa niečo SRO. Ale vždycky to bola tak polka. Tá druhá polka vám mala úplne iný názov, že by ste ani nevedeli, že to patrí do impéria Baťu. A vždy to riešilo nejaký biznisový problém. Každá tá firma musela byť zisková. To je taký základ toho Baťovho systému, ktorý je postavený na decentralizovanom riadení. Vďaka tomu mohla firma prežiť druhú svetovú vojnu, že to vtedy nebolo možné riadiť firmu z jedného miesta, keď svet bol rozdelený na dve časti, alebo možno na tri. Tí, čo boli za, tí proti a tí nezúčastnení. No a po vojne sa to zase nejak
poskladalo, ale jak sa mení politická situácia v rôznych štátoch na svete, tak aj tie baťové firmy vznikali, zanikali. Vznikali väčšinou z nejakého dobrého úmyslu, že chceme pokryť nejaký trh a je vhodné na tom trhu aj pôsobiť biznisovo. A zanikali, povedzme, v dôsledku nejakého prevratu alebo nejakej významnejšej buď ekonomickej zmeny. To sú napríklad v Kanade to zaniklo z tohto dôvodu, alebo v dôsledku nejakých vojnových konfliktov, lebo skoro v každej africkej krajine bol baťa. A už není. Už je iba v pár. A z těch, protože on se říká, Baťa vyráběl boty, ale v podstatě zejména ten systém vyvážel do zahraničí. Dneska bychom možná moderně řekli, že stavěl takovej smart cities, že ty věci byly propojeny. Kolik bylo fakticky těch skutečně jako baťových měst? Protože já jsem myslel, že jich bylo jednotky, ale těch měst je kolik po světě? Bude to... No, nemáme nikde kompletný zoznam, ale keď to budete prechádzať, tak cez 20 sa určite dostanete, aj keď do toho započítate nejaké menšie, ale povedzme, vy ich vnímate ako jednotky, pretože ich berete také veľké. A ten koncept záhradného a priemyselného mesta bol stavaný na fabriku o 3000 ľuďoch. Takže keď máte 3000 ľudí vo fabrike, tak to je mesto o počte zhruba 10 až 12 tisíc obyvateľov. To je veľký město. A ktoré potrebujete vybudovať. Čiže má to nejaký koncept, nejakú štruktúru, kde hlavný ten bod je tá fabrika a okolo nej sú povedzme tie ubytovacie zariadenia, čiže domy pre tých jednotlivých ľudí, ktorí majú tiež nejaký jednotný dizajn a jednotnú štruktúru, takže poznáte, že ste u Baťu a poznáte to aj podľa toho, že keď si pozriete na Google Street View, tak Baťa Vek sa napríklad volá ulica, tak to poznáte, že to slovo Baťa je v tom obsiahnuté, alebo je to obsiahnuté v tom názve toho mesta v Južnej Amerike, Bataipora alebo Bataguazu a ďalšie, alebo Baťa Nagar v Indii. Takže vždy je tam to Baťa použité, alebo skoro vždy. Tohle by stálo určitě za podrobnou přednášku a za nějaký setkání, protože vy se tomu tématu věnujete hodně do hloubky, tak to kdyby jste někdy měl chuť, čas, tak já bych to rád samozřejmě zorganizoval, udělat přednášku takhle odvysílat živě v rámci série přednášek IR. Môžeme to vyskúšať. Ja som to robil iba raz v Indii práve, ale v období od vzniku do roku 1945, kde sa ukazujú tie najvýznamnejšie koncepty toho systému Baťa, aj ten štýl premýšľania o tom, o čom je vlastne to podnikanie a jakou úlohu hraje v spoločnosti a vôbec jakou formou spojuje či už národy alebo ľudí dohromady. Takže o tejto veci je možné hovoriť pomerne hodne podrobne a keď by sme robili prednášku, možno by bolo aj záhodno premysleť ukážky, pretože mnoho vecí je lepšie ukázať, ako vyzerá prvý mrakodrába, čím bol špecifický a čo bolo vo vnútri. A to by bolo úžasné. Čím to vo vnútri bolo špecifické, pretože stále tam objavujete nové veci, ktoré vôbec nechápete, jak mohli fungovať v tej dobe, alebo že vôbec v tej dobe už existovali. V té době vlastně průmyslové revoluce a vzestupu, dneska bychom možná řekli kapitalismu, tak to byla soutěž mnoha velkých jmen vlastně před tou druhou světovou válkou potom. Jak byste zařadil takovou tu soutěž globální vlastně o ty trhy, protože Baťa byl velkým hráčem rostoucím, pak tady bylo třeba jméno Ford. Jak byste to porovnal, ty systémy řízení? Voči Fordovi napríklad. Třeba a vůči těm dalším velkým hráčům. Baťa bol hodne zameraný na problematiku, alebo Ford bol zameraný skôr na výrobu a na
to, čo dneska voláme stakeholders, takže väčšinou akcionári a služba tomu kapitálu, ktorý je pod tým. Čiže Ford budoval firmu, aby sme vybudovali silné ekonomické impérium. A v takejto štruktúre sú potom postavené všetky tie ostatné impéria. Niekedy to malo nejaký sociálny prvok v sebe, ale skôr ako znúdzecnosť, že pokiaľ už vznikali niekde nejaké príliš veľké tlaky, tak sa to tam vsunulo. Kdežto Baťa vychádzal z iného konceptu, ten vychádzal z toho, že Československo bolo v roku 1890 alebo až 1900 chudobná krajina a vždy, keď cestoval do zahraničia a predával tie topánky do Nemecka a do Anglicka, tak si všímal, že do Holandska, tak si všímal, že tie krajiny sú bohaté a zaujímalo ho, že prečo sú bohaté. A vychádzal z toho, že všade vidí priemyselné podniky nejakou formou továrne, manufaktúry, takže asi z toho sú bohaté. Tak premýšľal nad tým, ako postaviť manufaktúru, ktorá umožní, aby aj v Československu sme mohli byť bohatí. A čo je k tomu potreba? Tak začal navštevovať tie firmy, zisťovať, akou formou fungujú, prinášať proste nejaké nápady odtiaľ, hlavne v oblasti automatizácie a strojného vybavenia. Potom to dospelo k tomu, že Baťa si mnoho vecí vyrábal sám. Tým je hodne podobný na dnešný model Elona Muska. Napríklad existuje aj knižka Musk Method, ktorá popisuje, ako Musk funguje, a keď si to prečítate, tak je to veľký prekryv s tým, ako v minulosti fungoval Tomáš Baťa a prečo. On sa snažil rozbúrať tie klasické dodávateľské reťazce a vyradiť z toho middlemanov, pokiaľ to aspoň trochu šlo, čím sa znížila cena produkcie. A kľúčový aspekt bol služba zákazníkovi. Nebolo to o tom, ako zarobiť čo najviac peňazí. Samozrejme, museli sme byť v zisku, ale ten zisk bol ako sekundárny a my sme chceli dosiahnuť tým Baťovým modelom, aby ľudia boli spokojní, zákazníci boli spokojní, aby sa rozvíjala aj tá spoločnosť v okolí. Takže Baťa nehromadil peniaze pre seba, ale investoval ich do rozvoja, ja neviem, financoval politikov, aby lepšie organizovali prácu v štáte, organizoval alebo spolupracoval s obcami pri rozvoji. Financoval školskú koncepciu alebo spolufinancoval a takýmto štýlom pomáhal rôzne tým inštitúciám, a nielen v Česku alebo v Československu vtedajšom, ale vždy, keď vyexportoval nejakú ucelenú továreň alebo systém, tak sa snažil aj tam, ako že ten good corporate citizenship, alebo jak by sa to dneska nazvalo, tak tam implementovať takýmto štýlom. Takže že aj v zahraničí nájdete spustu vecí, kde vybudoval ucelené mesto alebo nejakú infraštruktúru pomocnú, ktorá slúžila všetkým, či už to bola elektráreň, alebo most, alebo niečo iné. Jak vidíte, když půjdeme od těch baťovských principů do 21. století a dnešní doby, kde se jako inspirovat v tom dnešním moderním světě, moderním pojetím řízení, kde mám pocit, že ten Baťa je stále tou inspirací, který by mohl pomoct rozkvětu. Môžeme prejsť k tomu agilu, alebo k tomu, Áno, klidne, k tomu určite. ako to vlastne vzniklo, pretože není to zcela zrejmé a popíšem to na príklade zmeny spoločnosti. Ona tá priemyselná revolúcia, alebo vôbec tá modernizácia spoločnosti nezačala až tak okolo roku 1900, ale možno tých 2000 rokov pred našim letopočtom, keď sa začali formovať prvé ríše. A aby mohli fungovať, alebo tí panovníci, tak to malo nejakú vertikálnu organizačnú štruktúru. Na vrchu bol panovník, pod tým boli tie vrstvy toho manažmentu v dnešnom jazyku a na spodu boli tí výkonní pracovníci. A vtedy sa začala práca aj deliť, nejakou formou organizovať podľa procesov. Tie procesy mali funkciu nejakej pamäti
a začali vznikať prvé projekty, ktoré mohli trvať aj pomerne dlho, kľudne aj 10 ročia a boli schopné dodať niečo, čo do tej doby nebolo možné. Napríklad, keď ste chceli postaviť pyramídu alebo nejakú katedrálu, tak to bol ideálny postup. Z toho obdobia ale sme si zachovali do dneska tú pyramidovú organizačnú štruktúru. No a potom niekedy okolo roku 1600, keď začína tá už skutočná priemyselná revolúcia, tak sa to posúva zase aj ten paradigm do toho štýlu, že všetko je možné a chceme dosiahnuť úspech a ten úspech je základ všetkého. No a úspech sme si prisvojili ako materiálny úspech. Takže odtiaľ vzniká ten materializmus a odtiaľ vznikajú prvé manufaktúry a firmy, ktoré sú organizované na čo najvyšší zisk, čo najvyššiu dodávku. V tej dobe trh bol relatívne málo saturovaný, takže bolo kam dodávať. A s tým vzniká aj, povedzme, tá vrstva tých manažerov, alebo manažeri to nazvime, a oni formujú tú organizáciu, dizajnujú a tí ľudia dole majú poslúchať a plniť pokyny týchto manažerov. Čiže takáto je štruktúra. Obvykle ten manažer bol aj vlastník až časom, až v neskoršej dobe tejto etapy vznikali organizácie a profesionálny manažment a s tým vznikali ďalšie ako problémy typu ako zaistiť, aby nás ten manažer neokrádal a ako tam udržať alebo zaviesť nejaké etické princípy. No a potom táto etapa končí alebo postupne zaniká so vznikom znalostnej ekonomiky. A tá znalostná ekonomika má taký paradigm, že hľadáme nejaký konsenzus, nejakú ako keby spoločnú zhodu a spoluprácu. Takže pre nás je dôležitejšie o niečo viac tie vzťahy. Už není ten materializmus na prvom mieste a vzťahy sú dôležité. Takže zatiaľ, čo tá predchádzajúca etapa bola zameraná na výsledky a na performance tých organizácií, kde nezáleží na tom, akým spôsobom sme dosiahli výsledky. Keď sme po ceste vykácali tropický prales, tak to není problém, alebo zorganizovali nejaký vojnový konflikt a dosiahli nejaké územia, tak to je plne v poriadku, dosiahli sme ten výsledok. A pretože tie organizácie narástli až do gigantických rozmerov, keď máte dneska kľudne 100 000-ové firmy, to je častokrát väčšie ako štát. Aj čo sa týka... Hned slyším třeba BlackRock se mi vozívá v hlavě. Nemusí to byť úplne BlackRock, môže to byť Shell, môže to byť, ja neviem, Volkswagen, alebo nejaké také firmy, ktoré majú to pozadie pomerne čierne. Takže to sa tam samozrejme prejaví a keď máte tú organizáciu takúto veľkú, tak neplatí vždy taká predstava, že je tam niekto zlý, ktorý organizuje tie firmy týmto štýlom. Nie, oni tie firmy narastli a aby mohli efektívne fungovať, tak sa musia chovať takto zle. Čiže vyťažovať zdroje, organizovať konflikty, uplácať politikov, nastavovať si svoje vlastné zákony cez tých uplatených politikov a presadzovať až extrémne riešenia niektorých situácií, ktoré potom vedú do vojnových konfliktov po celej zemeguli. Kdežto zase tá vyššia etapa tá je vhodnejšia pre znalostných ľudí, pretože znalostných ľudí nemôžete riadiť ako robotníkov pásu. A samozrejme tiež to malo nejaké začiatky, že prví znalostní ľudia boli väčšinou lekári, učitelia, právnici, takže také profesie, ktoré môžete vykonávať samostatne. A zase, ak ich začalo pribúdať, tak začali vznikať firmy, začali vznikať rôzne byrokratické štruktúry aj v štátnej správe a podobne. Takže týmto štýlom sa začali vytvárať znalostné firmy a tam už neplatí, že ten na vrchu tej organizácie má všetky znalosti.
ale znalosti sú distribuované naprieč firmou a jeho rola sa mení. Už to není ten človek, ktorý navrhuje tú štruktúru firmy, ale je to človek, ktorý pomáha tomu ekosystému rásť. Čiže umožňuje ľuďom vo vnútri, aby sa organizovali sami. A v tomto prostredí ako keby vznikajú agilné techniky, ktoré, alebo aj systémy riadenia ucelené, není to len projektový manažment, je to naprieč všetkými časťami organizácie. A jedna z tých techník je, povedzme, ten Scrum. Hľadáme ako keby v iteračnom prístupe, hľadáme nejaké vhodné riešenia problémov. Alebo vždycky sa poučíme na konci toho cyklu a keď tie cykly urobíme pomerne krátke, napríklad týždeň, tak sme schopní pomerne rýchlo a efektívne dosiahnuť nejaké budovanie znalosti. Co funguje, co nefunguje, jaká je cesta, jak to čo nefunguje. A rychle se přizpůsobovat vlastně toku, ať už informací nebo procesů a tak dále. Zhruba takto to funguje. Samozrejme, dneska našli tie klasické korporácie spôsob, ako toto zneužiť a ako z toho vyzobať niektoré komponenty, lenže ono to funguje iba ako celok. Nefunguje to v jednotlivostiach. Takže pokiaľ ten systém narušíte, tak sa vám rozpadne. A toto je v celku veľký problém, ktorý sa v tejto chvíli alebo v dnešnej dobe ukazuje. Povedzme 10 rokov dozadu sme ho až tak veľmi nevnímali. A to je možno chyba, aj keď ja som sa snažil ako ten prvý človek, ktorý sem tie techniky do Českej republiky priniesol, tak ich ako implementovať správne. A za týmto účelom som sem pozýval veľké množstvo autorov týchto konceptov. Urobili sme na to aj konferenciu, ktorá bola v tých odborných kruhoch veľmi vysoko hodnotená. A dosiahli sme aj množstvo inovácií v oblasti tých konferencií, týchto znalostných, ale ukázalo sa, že tá sila tej klasickej organizačnej štruktúry, keď povedzme väčšina spoločnosti je dominovaná nadnárodnými korporáciami, tak je veľmi zložité dosiahnuť alebo vybudovať firmy alebo preklopiť tie klasické firmy do formátu, keď na tých ľuďoch záleží a aj na tom okolí záleží. Máte spústu príkladov problémov, ktoré sú podobné, ako mal Tomáš Baťa. Napríklad dneska trpíme bytovou krízou a aj v tej dobe bola bytová kríza. Baťa povedal, musíme rozbiť celý ten reťazec tých krokov, ktoré tam spôsobujú tú drahotu. Takže to máte, niekto má pozemok, niekto má peniaze, čiže banka, niekto má projekt, čiže tí projektanti, niekto má stavebnú firmu, aby postavil barák a niekto ho prevádzkuje. Takže všetci títo, pokiaľ sa postavia ako klasicky kapitalisticky, chceme maximalizovať svoj zisk, tak na konci máte byt, ktorý si nikto nekúpi, pretože je tak drahý, že na to nikto nemá. A Baťa to celé narušil a povedal, tak čo môžeme urobiť v jednotlivých krokoch, aby sa to zlacnilo. Potrebujeme lacnejší pozemok, tak kúpime tu pole, tam bude ten pozemok. A teraz, jak zlacníme tú stavbu toho domu? No štandardizáciou, tak fajn, tak dáme si navrhnúť jeden dom a všetky budú rovnaké. Prídete do Zlína, všetky domy sú rovnaké, ale každý má nejaké s charakterem. A ne dneska, když postaví tyhle ty rádoby Baťovi dům, nemá to žádný pozemek, jsou to spíš paneláky na Pretože zistíte pri stavbe, že na znalostných ľudí vplýva prostredie, aby mohli efektívnejšie využívať svoje znalosti, tak architektúra a dizajn sú veľmi podstatné. Takže Baťa pozval najlepších architektov tej doby. Takže tam bol Le Corbusier v Zlíne a on učil Gahuru, ako dizajnovať. Všechno propojené, všechno vlastne v top kvalite. A keď pôjdete do iných firiem, napríklad pôjdete v Taliansku do Ferrari, tak zistíte, že tá automobilka je rozložená na
dosť veľkej ploche, je tam veľa budov a každá tá budova má nejakého svetoznámeho architekta, ako kto ju navrhol a postavil. A je to schválne, aby to dobre vyzeralo, aby to inšpirovalo tých ľudí k práci. Pokiaľ zase chcete vidieť Hrdosť, že jo, nejaký špecifický ekosystém znalostných organizácií a softwarových, tak pôjdete do Maďarska, do Graphisoft Parku, ktorý spolu zakladá Steve Jobs. A tam uvidíte, ako to vyzerá, keď je to všetko uložené v zelení a keď sú tí ľudia v podstate prepojení s tou prírodou, že úplne inak sa tam funguje. No, to Vy tyhle firmy navštěvujete, Já že jo? tyto firmy navštěvujem. Nebo pozitivní vždycky přepadnutí nějaké z těch inovativních nebo inspirativních firm. Ja ich navštevujem a pozýval som ich na tú konferenciu, takže to bolo hodne zaujímavé, keď sme ju mali ladenú do Ferrari alebo ladenú práve do Graphisoft Parku, ale potom zase zistíte, že mnoho ľudí v našej kotline má také akože príliš jednostranné zameranie, takže keď sme ukázali, povedzme, ten Graphisoft Park, tak sme zistili, alebo dostali sme veľa spätnej väzby, že prečo ukazujeme nejakú architektúru a prevádzku office buildingov na technologickej konferencii. No my hovoríme, no nešlo o tie budovy, išlo o ten systém, na ktorom je to postavené, pretože každý, kto sa venuje produktovému manažmentu, tak by mal zbystriť, pretože oni nepredávajú podlahovú plochu, ale predávajú retention, akože udržateľnosť zamestnancov vo firme. Takže sa samozrejme urobila štúdia a zistilo sa, že o koľko dlhšie vydrží zamestnanec vo firme, ktorá je umiestnená v tom parku, ako by bol, keď by tá firma sídlila v bežnom office buildingu niekde v meste. A aký to je finančný zásah do tej organizácie. A prostředí nějak působí na naše myšlení a myšlení potom dělá ty reálné výkony. Že? A všechno je to propojené, vlastně tyhle tři části by měly být. No, máte tam to nefunguje. firmy, máte tam ten park a máte tam univerzity v tom a celé je to spojené, máte hneď prístup k tomu talentu a obvykle sú okolo toho ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom významní. Takže napríklad za Maďarsko je významný inžinier Erno Rubik, tak Erno Rubik tam má kanceláriu v tom parku a môžete ho tam stretnúť. Když bychom měli, protože vy jste tady odkázal na několik knih, tak já bych možná v té poslední otázce se vás zeptal, když někdo od nás to zaujalo takhle, já třeba určitě si rád přečtu tu knížku o tom Baťovi, co jsme tady ukazovali, tak kdyby jsme v souvislosti se systémem řízení měli odkázat třeba na nějaký videa z konferencí, knížky, které tady ještě další máte, čím třeba ještě začít, ponořit se do prostudování toho a říct si, že na nás koukají i podnikatelé, kteří řeknou, no tak něco na tom je, mohl bych to vzít vlastně za jiný konec některých ty problémů. Z ktorého konca začať uvedomiť si, prečo vlastne podnikám. Že v tej klasickej štruktúre tých vertikálnych firiem, tak maximalizácia zisku, k tomu máte, ja neviem, dneska startupové prostredie, kde zase ide len o maximalizáciu zisku vlastníkov kapitálu, o tie ideje tam je až druhoradé. Někdy dokonce nejde ani o udržitelnost, že? Niekedy ale nejde ani o udržiteľnosť. Prodat investorům. Takže hodne sa v dnešnej dobe sleduje problematika dôvodu. Prečo vlastne tá firma existuje? Humanokracie. To zní dobře tohle. A aký má význam tá firma v rámci toho ekosystému, čo prináša, čím je zaujímavá, ako rozvíja ľudí, ako rozvíja talent, kam posúva spoločnosť. Čiže to sú nápady, povedzme, z tejto knihy. A potom samozrejme, tu je to inou formou popísané, to je kniha poľského autora a ten hovorí, asi tá základná myšlienka tej knihy,
Máme my slúžiť kapitálu, to znamená, chodíme do práce a množíme ten kapitál sám pre seba, alebo ten kapitál má slúžiť nám, aby sme mali lepší život a nejakou formou aj žili v lepšom prostredí. Pretože súčasné firmy sú navrhnuté práve pre ten kapitál. Že kapitál je ten, ktorý určuje, čo tá firma bude robiť, akou formou bude fungovať, ako čo najviac zefektívnime tú prevádzku, ako čo najviac vyťažíme tých ľudí. A keď sme ich už vyťažili, tak ich vyhodíme a necháme to na štát, aby ich preškolil, rekvalifikoval alebo zaplatil nejaké bakšišné v nezamestnanosti a ďalej nás to nezaujíma. Kdežto pokiaľ staviame dobrú firmu, tak tam je to hodne o tom, čo môžeme my urobiť ako podnikatelia, aby ten ekosystém fungoval, akou formou my vyškolíme tých ľudí, akou formou my umožníme včas im presedlať na nejakú, ja neviem, dneska sú rýchle zmeny technológií, tak aby sa včas pripravili na nejakú vlnu, ktorá ešte len prichádza. Nedá mi to se nezeptat na tu knihu, kterou se tam teďka zahlíd, to Pivo, zbraně a i tvarůžky. O čem to je knížka? Protože tam je spousta tváří, spousta příběhů, tak přeci jenom ještě poslední. To je veľmi zaujímavá knižka, ktorú som dostal ako dárek od jednej spoločnosti a pretože vedeli, že sa zaujímam hodne o Baťu a toto je súbor príbehov prvorepublikových firiem z rôznych oblastí, takže samozrejme pivovary, zbrojovky a aj firma na výrobu tvarúškov, ale sú tam aj textilky, sú tam aj obuvnícke firmy, sú tam aj, možno, že je tam aj automobilka nejaká. A popisuje to príbeh od vzniku, sklárne sú tam. Od vzniku nejakých, od nápadu podnikateľského, alebo ako tá firma tu, alebo rodina tú firmu budovala a akými problémami sa stretávala. Takže tam zistíte, že mali sme to niekde sklárne, niekde u Berovna a tie mali vlastný dizajnový salón, kde chodili svetoznámi dizajnéri zo zahraničia, z Francie a podobne. A oni potom tú produkciu ešte v rámci Prvej republiky vyvážali do Ameriky, do Európy, do Ázie a do rôznych ďalších častí. A akou formou to bolo organizované a keď boli hore a darilo sa im, tak čo robili, ako investovali a keď sa im nedarilo, tak akou formou sa starali o tých zamestnancov. Nebolo to tak, jak dnes, že tak sa nám nedarí, zle to vychádza v Exceli v tých číslach, tak vyhodíme po ľudí, nejak to dáme do poriadku. To bolo v Prvej republike nemysliteľné a väčšina týchto rodinných firiem, vrátane Baťu, nevyhadzovala ľudí iba preto, že teraz je ekonomická kríza. Naopak, snažili sme sa ich podržať, hľadali sme spôsoby, kam ich presunieme, ako zreorganizujeme výrobu, ako kľudne aj urobíme nejaký dočasný krok k tomu, aby sme tú firmu udržali, ale aj tých ľudí udržali, aby to nebol pre nich šok, že teraz som na ulici bez podpory, bez príjmov a čo mám robiť, keď mám živiť rodinu. Dneska sa o to nikdo nestará. To byly skutečně vlastenecké příběhy, vlastenecké činy, které i dnes samozřejmě jsou mezi námi lidi, kteří dělají úžasné projekty, ale aby jsme udrželi ten kapitál v České republice, aby se to stalo vlastně tím naším myšlením, tou náležitosti k našim předkům, k přírodě, k těm zdrojům, které využíváme, ať jsou to ty přírodní nebo lidské, no tak to nás čeká ještě velký kus cesty, aby jsme takhle přemýšleli. Nicméně moc děkuju za rozhovor, děkuju za obrovské množství vlastně další inspirace a studijních materiálů. A vlastně tímhle rozhovorem se dá říct, že začínáme tyhle témata, protože tu přednášku případně během podzimních měsíců rád zorganizuji, že bychom tady v Umělecké zahradě se pověnovali tomu systému řízení Bati, který je určitě velkou inspirací i pro dnešek a pro budoucnost.
Tak jo. Budem rád a ďakujem. Taky moc děkuju za setkání, děkuju za veškerou vaši práci. Velká dávka inspirace, zároveň mi běží i myšlenky v tom slova smyslu, že jsme navštívili například sklárny, textilky, živnostníky a další zajímavé příběhy, podnikatelské a tvůrčí příběhy. Takže se pokusíme možná přiblížit některé další příběhy nejenom pomocí tady videí, ale třeba udělat takové speciální symbolické kolekce Inovace republiky, které ukazují na ten obrovský talent našeho národa. A jenom si ještě říkám, že kdyby po změně režimu po roce 89 ta infrastruktura byla zachována, ta infrastruktura, protože ono zdaleka vůbec nebyly věci špatně. My jsme tady byli nachystáni na ty kreativní procesy, jenom to vzít za jiný konec, ale vzali jsme to za ten nejhorší možný, podle mě. On je problém v tom, že nemáme dostatok kvalitných manažerov, nemáme ich dodnes a úplne sa vytratil taký ten pocit tej národnej hrdosti a toho, že chceme niečo budovať odtiaľto. A tým, že sme umožnili, aby sem vstúpilo až tak veľké množstvo tých korporácií, tak sa táto myšlienka úplne vytratila a naozaj už aj medzi mladou generáciou veľmi nerezonuje. Takže máme dosť práce, ako to dohnať, pretože súčasný svet sa mení a ja si myslím, že tieto myšlienky budú dôležité. Znovu. Od globalizace k lokalizaci. Je to od lokalizácie, ale k takému multinárodnostnému zloženiu svetovej spoločnosti, že už to nebude jeden hegemon, bude to viacero vrstiev a my si musíme nájsť, kde je to naše nové miesto v tej novej štruktúre a to neurobíme tak, že necháme to niekoho rozhodnúť za nás, ale my to musíme rozhodnúť sami. Perfektní. Rád budu pokračovat v rozhovoru, rád natočím i další povídání, třeba na tohle téma, kterým končíme. A přednášku, její termín tady najdete na webové stránce anebo v rámci vysílání Inovace republiky. Děkuju moc za váš zájem, podporu. Budeme rádi, když tenhle rozhovor nasdílíte třeba vašim nadřízeným, vedoucím, přátelům, které vlastní firmy nebo se chystají nějaký startup založit. Myslím, že tady pro vás velké množství inspirace. Mějte se krásně, těším se v dalších rozhovorech a ještě jednou děkuji. Ďakujem. Staňte se členem klubu Inovace republiky. YouTube má speciální funkci, kam se můžete připojit a stát se členem komunity. Hodně nám to pomůže, protože pravidelný příspěvek umožní pravidelné natáčení, ať už v České republice nebo na Slovensku, anebo taky cesty za krajany. Tady najdete v tém hlavním menu, když si vyhledáte platformu Inovace republiky, tak je tlačítko Připojit se, playlisty, videa, živé vysílání, anebo členství. Když sjedete trošičku dolů, tak tady vidíte první členy, moc mávám, moc děkujeme všem za vaši pravidelnou podporu. Tady je tlačítko Připojit se a máte možnost dát pravidelnou měsíční platbu a tím podpořit pravidelně tvorbu Inovace republiky. Moc děkujeme všem, co se stanete členy. My chystáme mimo toho digitálního světa, tak chystáme i další výhody pro členství Inovace republiky. A hlavně, tou hlavní výhodou je, že to můžete vidět dřív, než je premiéra, nebo dřív, než to uvidí premiér. Mějte se krásně a budeme rádi, když pošlete tuhle informaci dál a stanete se členy klubu Inovace republiky.